Ďalej tu mám otázku. Klientka píše v rámci toho videa, ako sa vysporiadať s emóciami, čo sa mne deje, a píše: v okamihu pozorovania ťažkej emócie začne myseľ pracovať a nevie ju upokojiť, zastaviť, nevie nemyslieť, alebo len myslieť na tú emóciu. Áno. Má pocit a cíti sa ako obeť a myslí si, aj sa tvári, že ale hej, proste myslí, že nie som a nechce si to priznať. Dobre, tak na túto otázku ja to tak rozkuskujem, lebo ku každému je dôležité niečo povedať a nechcem skákať z jedného na druhého a motať tu veci. To znamená, že ak pracujem s nejakou technikou a zameriavam sa na vlastnú emóciu a pracujem s tou emóciou a neviem sa sústrediť, hej, stále ma niečo rozptyluje, tak v tomto prípade väčšinou sú rôzne implantáty a pečate v rámci nášho fyziologického tela. Sú také rušiče istým spôsobom v eterickom poli, našom eterickom biopoli, ktoré máme, ktoré sú vlastne istým spôsobom rušiče. To znamená, že oni sú nadizajnované, hej, nie sú biologického charakteru, sú v podstate, boli nám vpísané, manipulované do nášho biopola v procese narodenia. To je niečo také, ja to vnímam ako keď máte olejovú škvrnu na vode a teraz by ste z tej vody vytiahli niečo, hej, tak tá olejová škvrna sa vlastne ako taký layer, taká vrstva zostane na vás. Tak ja takto vnímam, že keď sa niekto rodí do tejto density, hej, na zem, tak vlastne tom procesom pôrodu, hej, vlastne nabaluje na seba ten matrix, hej, ako to volám, tie programy s tými všetkými zariadeniami, hej, ktoré indikujú rôzne veci, hej, ktoré ich informujú, hej, ako si na tom emočne, hej, energeticky, v akej frekvencii vibruješ. A teraz tie zaznamenávajú vlastne non-stop pre tie temné bytosti, ktoré proste majú dôvod, aby to takto nastavili pre nás, pre ľudskú rasu, tak im tam indikuje, keď niekto pracuje na sebe a teraz hej, v podstate oni vedia, že tam máte nespracované nejaké traumy a máte tam nejakú emóciu, ktorá je zaseknutá v rámci biopola a potrebuje byť uvoľniť. A keď ten človek začne s tým pracovať, tak vlastne nastane tam pohyb nejaký a im vlastne cez tie indikátory, to sú také tie eterické rôzne implanty a pečate, hej, vlastne začne indikovať, že hello, tu sa niečo deje, tu niečo nie je v poriadku a potom oni majú takú hierarchiu, tí temní, a ako keď my ideme do práce, hej, tak vlastne každý niečo sleduje, tak oni ako keby na takých monitoroch sledovali s tým spôsobom presne vedia identifikovať, hej, lebo tie implantáty na eterické úrovni také, to sú eterické, hej, nie sú fyzické, ale aj keď existujú fyzického charakteru, tak proste vedia vás vlastne vyhľadať a vedia zistiť, čo sa deje pre nich, aby potom vedeli, hej, a prišli so všetkými ďalšími nástrojmi, hej, ktoré tam okrem týchto veci ešte fungujú a majú na vás, vedia na vás, hej, vás zmanipulovať, hej, do situácií, ako keď máte veľa myšlienok, ale tie myšlienky nie sú vaše. Hej. V podstate ten princíp toho, že začnete na sebe pracovať a oni nechcú, aby ste sa prebudili, aby ste evoluovali, dobre, pretože benefitujú z toho, že sme presne tam mentálne aj evolučne, kde sme, ako humankind. To znamená, že vyšľú skupiny podľa toho presne majú presne zoskenovanú, vedia vaše úplne najslabšie stránky, kde máte slabiny, hej, a tam, kde vlastne najviac to bude na vás fungovať, tak vlastne tým spôsobom vás dajú dole. Dobre? To znamená, že vám istým spôsobom vám nedovolujú, hej, vás rozptýľujú, hej. Jeden musí byť veľmi mentálne silný, hej, a skúšať tú istú vec napriek čomukoľvek, hej.
a aby prekonal takéto rušiče, hej, z ich programov. Takže toto sa vlastne deje, hej, skutočne. Tie všetky pečatie, rušiče, programy, nastavenia, eterické také tie vrstvy, navrstvenia. Každá proste má za funkciu niečo úplne iné, ich je veľmi, veľmi veľa. Ja to už vlastne rozpisujem na svojej stránke, keď máte záujem, môžete si pozrieť. Tak tie ja v podstate volám pod jedným názvom ako programy, čo nie je biologického charakteru, čo je anti-life a čo nás udržuje v podstate kontrolovanými. Ja to volám Matrix, hej. To je ako keby taký binárny program, istým spôsobom, hej. Nie je to živé, ale v podstate je to ako keby taká vrstva na živom a vyhodnocuje, hej, to taký program vyhodnocuje, kde sme, hej, v rámci ich parametrov, kedy v rámci parametrov dôležitých pre temných, aby sme sa ako rasa humankind neprebudili a nezistili, kto sme, neevolvovali tým spôsobom, lebo najväčší benefit majú z nás, keď sme nevedomí, keď sme odpojení od seba, keď nevieme, kto sme a keď vlastne nasledujeme tú ilúziu, ten program, ktorý oni chcú, ktorý my voláme život. Hej? Takže toto sa môže deť, to znamená, toto, čo sa deje klientke, je vlastne to, že je pripojená tým spôsobom na ten program, na ten Matrix, funguje v ňom nie, ako keby, keď vidíte toho Nea, hej, v tom filme Matrix napojeného, hej, tak v podstate má túto svoju ilúziu, hej. A keď vnútorne sa začína niekto prebudzať a cíti, ako ona aj popísala, hej, že vlastne to iniciačné nastavenie jej duše, hej, sa zaaktivovalo, tak teraz vlastne potrebuje pomoc s týmito vecami, hej, s ktorými skutočne potrebujeme väčšinu pomoc. A mne bolo pomožené. A pokiaľ viem, tak aj Ježiš, keď tu bol, tak mu bolo pomožené, keď v určitom momente vlastne jeho duša sa aktivovala na ten dôvod, prečo tu bol, tak tiež mu bolo pomožené a tiež mu bola DNA zaaktivovaná aj tým spôsobom. Aby získal nápojenie vlastne na tú vnútornú podstatu, aby vedel presne, hej, kedy je to on a kedy to už nie je on. No, takže toto je, čo sa týka tejto otázky.